Lebo v tejto pozícii je mi tak nejako zle. Nesúhlasíte. Čiže mám to stopnúť? Neviem, Tak by som to zopačnila nejako. neviem kde. Ja to vlastne ani nemusím stopnúť, ja teraz začnem ten... No, to sa vypýtajte, ja vám budem hovoriť. Ktorý film, na ktorý ste najviac hrdí? To ja neviem. Ja si najviac vážim Drak sa vracia, lebo ten mi priniesol najviac popularity, ale za najlepší film považujem niečo teraz sa hovorí Pozemský nepokoj. Poznáte Pozemský nepokoj? Áno. To je film, ktorý hovorí aj o mne, aj o tých postavách veľmi veľa. A hlavne je to úplne komorný, psychologický film, to ja mám rád. Mám rád, keď sa môže v psychológii človeka trošičku vyžívať. Ale aj Drak bol taký. Drak je film o neuskutočnenej láske. A to je moja téma. Vlastne z tohoto titulu vznikli všetky moje filmy.